Pekný deň, milí priatelia, vítame vás na online prednáške Tomáša Šmátralu, ktorá bude o všetkom zaujímavom, čo robí organizácia Prales deťom pre ochranu prírody. Nech sa páči. Takže ahojte, ja by som vás chcel privítať na tejto mojej prednáške o aktivitách našej organizácie Prales deťom, alebo teda Justice for Nature, pretože tie naše aktivity už začínajú byť naozaj svetové. Nevenujeme sa len ochrane slovenskej divočiny, slovenských šeliem, ale začínali sme hlavne vo svete, ako aj teda v Indonézii alebo na Kostarike. A špecializujeme sa teda hlavne na tie veľké šelmy, na tých predátorov, lebo uvedomujeme si ich význam. Takže ja vám na začiatku poviem nejaké tie naše začiatky, kde sme sa to vlastne naučili, prečo sme to začali robiť a ako sa to vlastne dá využiť, aj taký monitoring. Takže poďme sa pozrieť na takú mapu sveta a tu na už vidíte naše projekty, že naozaj nie sú na Slovensku, ale máme napríklad aktivity na tej Kostarike. Vždycky sme to nazvali ten monitorovací program podľa tej nejakej ikonickej šelmy alebo ikonického zvieraťa. Na Slovensku je to teda oko medveďa, na Sumatre oko tigra, na Kostarike oko jaguára a v Afrike, kde taktiež podporujeme rangerov a posielame im nejaké fotopasce, pretože je tam veľký problém s bojom s pytliactvom, tak je to oko gorily. Ono, myšlienka toho monitoringu, jednak teda aj zistiť, koľko tých veľkých šeliem alebo celkovo zvierat v tej danej lokalite žije, odhalovať pytliactvo, ďalšia vec, ale samozrejme aj zo všetkého, čo vznikne, z toho natáčania, z tých zistení, tak sa snažíme vytvárať vzdelávací materiál aj pre základné a stredné školy, kde sa snažíme teda aj mladej generácii vysvetliť, prečo sú tieto zvieratá dôležité, čo sa vo svete deje a prečo vlastne nám pomaličky, bohužiaľ, vymierajú všade vo svete. Takže mohli by sme začať tým okom tigra na Sumatre v Indonézii, kde tam vlastne začali všetky naše ochranárske aktivity, kde sme začali v roku 2009 a vykupovať nejaký dažďový prales z toho dôvodu, že bohužiaľ je to dneska taký pretek, že veľké firmy sa snažia vykupovať pralesy, pozemky kvôli tomu, aby ich mohli zničiť, vypáliť a nasadiť si tam inú plodinu. Konkrétne v Indonézii je to palma olejná. Tak nám sa podarilo za nejakých 10-11 rokov vykúpiť okolo 160 hektárov dažďového pralesa a snažíme sa teda ho chrániť, aby sa nikdy nepremenil na takú plantáž palmy olejnej. A takéto, čo vidíte na tých fotografiách, sú kempy, kde aj organizujeme dobrovoľnícke pobyty, kde nám dobrovoľníci pomáhajú udržiavať ten kemp. A jednoducho, keď je tam aj nejaký drobnejší pohyb, tak aj tí pytliaci alebo nejakí ilegálni drevorúbači sa boja chodiť do týchto oblastí. Ako môžete vidieť, naozaj ten monitoring s tými fotopascami sme poňali vo veľkom, kedy niekedy sme tam mali ešte viac ako 100 fotopasci. Absolútne sme sa snažili zmonitorovať tú našu rezerváciu, čo tam žije, kadiaľ tie zvieratá migrujú a vlastne aký je tam problém v tej danej lokalite, či už teda, alebo hlavne s tým pytliactvom. Tieto materiály sú používané teda ďalej aj do tých škôl. Zaujímavé na týchto monitorovacích projektoch je aj to, že niektoré, alebo teda množstvo z tých fotopascí máme napríklad aj od slovenských škôl, kedy školička nás môže podporiť nejakou tou fotopascou a my im za odmenu posielame pravidelne ten vzdelávací materiál a môžu sa na tom prírodopise alebo biológii učiť o tých zvieratách a rovno si ich aj púšťať na tú svoju tabulu. My takisto teda v Indonézii sme sa snažili, aj sme nadviazali spoluprácu s veľa miestnymi ľuďmi a boli zamestnaní, sú zamestnaní stále v nejakých protipytliackých hliadkách, pretože v čase, keď tam my nie sme, tak aby tam niekto naozaj stále bol a aby si tam tí pytliaci nechodili ako do obchodu a neubližovali tým zvieratám, tým slonom, tigrom, nosorožcom a tak ďalej. Tam môžete vidieť zničenú pytliackú pascu a za tie roky môžem povedať, že ich bolo zničených stovky a dokonca až možno tisíce. My keď sme boli v Indonézii, keď sme tam začali chodiť, zpočiatku sme sa venovali ochrane dažďového pralesa, ale časom Indonézia má viac ako 22 tisíc ostrovov, časom sme si začali všímať aj pobrežie a pláže a toto, čo vidíte, to je realita dnešného sveta, ako sa aj hovorí, že žijeme v dobe plastovej, takže nenechalo nás to chladnými a samozrejme začali sme tam zo začiatku tak spontánne čistiť tie pláže,
a neskôr už aj organizovanie, kedy nám pomáhajú dobrovoľníci z Českej republiky, Slovenskej republiky, ale už aj z ostatných štátov celého sveta. Takže naozaj toto je veľký problém, jeden z najväčších problémov súčasného sveta. Miznutie dažďových pralesov a odpadky v oceánoch. Ale s tými oceánmi je to teda zložitejšie. Samozrejme, veľký problém je aj nadmerný rybolov, pretože polovica znečistenia oceánov tvoria práve tie siete rybárske, nylóny, silóny, bojky, kotevné lana a ďalšie veci s tým spojené. Toto, čo vidíme, tak to už sme sa premiestnili na Kostariku, hej, Stredná Amerika. Možno veľa ľudí si myslí, alebo sa nás často pýtajú, že prečo vlastne ísť pomáhať na Kostariku. Veď Kostarika sa snaží mať taký ten imidž bezproblémový, že tie pralesy sú úplne v poriadku a tie oceány. Ono je to skôr kvôli turistom a my to vieme, bavíme sa vlastne aj s rangerami priamo z Kostariky, že je to len také pozlátko a samotná Kostarika takisto má problémy s pytliactvom, nadmerný nejaký rybolov, kedy aj čínske flotily naozaj ťažia, zabíjajú ten život v oceánoch, veľryby, žraloci a ďalšie živočichy. S týmto projektom, to je taký mladší brat toho našeho indonéskeho, tak sa začalo v podstate nedávno, začiatkom roku 2021 a takisto nám tam chodia pomáhať dobrovoľníci a tuna je úžasné v tom, že napíšete národným parkom, či nechcú pomôcť, ja neviem, opraviť rangerské stanice, vyčistiť pláže, s monitoringom vlastne toho, čo tam majú, toho ich bohatstva, alebo aj s odhalovaním nejakých ďalších legálnych aktivít. A tie národné parky sú veľmi otvorené spolupráci a to nás veľmi teší, takže vždycky ten daný turnus tých dobrovoľníkov nabehneme do nejakého národného parku a pomáhame so všetkým naozaj, čo je potreba. A tá Kostarika je v podstate taký svetový model ochrany prírody, pretože už v minulosti tam bola aj zrušená armáda, tie peniaze boli venované do školstva, takže tam v tomto smere sú celkom vzdelaní. A už dávno tam boli zrušené cirkusy, boli zrušené dokonca aj zoologické záhrady. Mohli ostať iba tie, ktoré sú akési nejaké záchranné stanice, aby hlavným zmyslom tej zoologickej záhrady alebo tej stanice bolo vypúšťať tých živočíchov naspäť do divočiny. A už len za tie krátke 2 roky sa nám podarilo v podstate úžasné výsledky. Na Kostarike napríklad dlho nevedeli, už niekoľko rokov, či ešte vôbec tam žije, či sa tam nachádza čierny panter a nám sa ho nedávno, pár mesiacov dozadu, konečne podarilo zmonitorovať, takže to bola veľká udalosť, ktorá obletela všetky kostarické médiá a teda všetci sú nadšení, aspoň teda tí ochranári a národné parky, že tam ešte tieto úžasné šelmy žijú. Takisto jaguári, ostatní, ale aj ďalšia fauna, flóra. Ono, bežní ľudia sa nás často pýtajú, či sa nebojíme pohybovať sa v takýchto ekosystémoch, kde žijú tigri, kde žijú jaguári. A ja musím povedať, že sme dosť akoby zblbnutí z tých filmov všelijakých, pretože vo filmoch nás všetky medvede chcú zjesť, všetky žraloky, všetci jaguári, pumy, všetky piranie a hadi. A v skutočnosti, keď sa človek dlhé roky pohybuje v tejto divočine, tak zistíte vôbec, aké to vzácne. Aké vzácne sa stretnúť možno s nejakým našim vlkom, alebo vidieť naživo rysa. Alebo nehovorím, že nebodaj jaguára, čo sa nám tiež teda podarilo na pláži, ako aj môžete vidieť na tejto fotke. Takže človek si tak postupne zmení ten pohľad na to a my máme taký citát, že človek sa bojí toho, čo nepozná a keď to spoznáte, tak vlastne máte akéby nejakú chuť alebo potrebu to chrániť. Lebo viete, aké je to vzácne, aké je to krehké a že to tu už za nejaký čas nemusí byť. Pokiaľ to tým ľuďom dovolíme. Taký jeden z ďalších našich citátov je, že vykúpme dažďové pralesy skôr, ako ich vykúpia tí, ktorí ich chcú zničiť. A naozaj sa snažíme osloviť čo najviac ľudí, i obyčajných, širokú verejnosť, dokonca aj školy nám v tom pomáhajú, aby sa vykúpilo čo najviac tých dažďových pralesov a tým by sme ich vlastne zachránili pred tými veľkými spoločnosťami, ktoré ich kupujú kvôli ďalšiemu biznisu a teda ich devastujú.
No ale aby som prešiel na tú tému Slovenska, takže poďme na ten monitorovací program Oko medveďa a o tom to bude najviac. V podstate tento úvod som vám len chcel ukázať, že naozaj nie sme žiadne nejaké Bčka a nejakí samozvanci, ale máme veľké a dlhoročné skúsenosti s monitorovaním veľkých šeliem, so stretmi s pytliakmi, s ilegálnymi drevorúbačmi a naozaj to nie sú nejaké jemné energie, keď sa stretnete s takouto nejakou organizovanou skupinou. A Slovensko nie je žiadna výnimka. Myslím, že asi všetci viete, že to pytliactvo je aj na Slovensku, aj nejaké ilegálne ťažby a ďalšie ilegálne aktivity. Takže poďme si povedať o tom oku medveďa. My sme asi v roku 2018 prišli do lokality, do stredného Slovenska, Kremnické vrchy, Štiavnické vrchy, časť Nízkych Tatier. Nadviazali sme spoluprácu s aj so štátnou ochranou prírody, prebiehal ešte donedávna genetický monitoring veľkých šeliem, kedy sme zo začiatku pomáhali, no poviem to tak, že zbierať vlastne ten genetický materiál, a to je teda trus. A možno sa zasmejete, ale je to veľmi dôležité a hlavne nedávno sa ukázalo, aké to bolo dôležité, pretože sa ukázala vďaka tomu aj vlastne tá početnosť napríklad medveďov. Hej, ukázali sa tie počty, ale o tom budem teda hovoriť za chvíľočku, keď sa dostaneme k medveďom. Toto je taká naša skupinka ľudí. Naozaj chodíme tým terénom, či sú to Nízke Tatry. Je to naozaj divočina, pretože keď vy chcete zmonitorovať výskyt tých vlkov, tých rysov, tak musíte aj ísť do tých miest, kde oni žijú. A myslím si, že sa snažia čo najviac vyhýbať ľuďom a asi aj vedia prečo. Je zvláštne, že Kremnické vrchy napríklad, čo vidíte na fotografiách, tak nemajú v podstate žiadny stupeň ochrany. Nie je to ani dvojka, ani HKO. A vlastne nejakým tým našim dlhodobým monitoringom, zisťovaním toho, čo všetko tam žije, od najmenších salamandier po fúzačov alpských až po tie veľké šelmy, medvedi, vlci, rysy, by sme sa snažili ten status toho HKOčka znova nastoliť na ten stôl tým ľuďom, ktorým o tom budú ďalej rozhodovať. My sme si v roku 2020 prešli tým školením, naozaj to nie je len tak, že idete po lese a zbierate si nejaký trus, musíte vedieť presne, koho to je, ako dlho to tam leží, aby sa z toho dala vytiahnuť tá genetická informácia. Prešli sme si takým celodenným školením a veľmi sme sa tešili, že aj na Slovensku je vlastne vôľa spolupracovať, či už tie národné parky alebo štátna ochrana prírody, a veľmi si to vážime. Všade po celom svete sa snažíme prezentovať vlastne aj prácu nejakých rangerov alebo ochranárov, lebo málo kto vôbec vie, že také niečo existuje. Keď sa aj na školách pýtame deti, čím chcú byť, keď budú veľké, tak všetci chalani chcú byť, ja neviem, policajti, hasiči, možno vojaci, ale málo kto z nich vie, kto je to vlastne nejaký ranger alebo stráž prírody. Takže my vždycky sa veľmi tešíme z takejto spolupráce a snažíme sa im pomôcť. Aby som teda povedal v nejakých tých jednoduchých bodoch, v čom spočívajú naše aktivity na Slovensku, tak je to hlavne teda ten monitoring pomocou fotopasci, to určite poznáte, čo to je. Donedávna to bol teda ten zber genetického materiálu, hlavne medveďa, ale samozrejme aj vlka dravého. A je to aj kontrola nejakých, povedzme, nejakých ilegálnych aktivít, ktoré bohužiaľ častokrát súvisia aj s polovníctvom. Takže možno nejaká kontrola nejakých ilegálnych vnadísk alebo nevhodných a až teda smerujúca k nejakému pytliactvu. Takže poďme si povedať postupne o každom z nich. My sme v jednom čase naozaj v Kremnických vrchoch použili až 50 fotopascí, kedy sa jednalo naozaj hlavne zistiť teda aj migračné koridory napríklad vlkov. A je to dôležité z toho hľadiska, že štátna ochrana nechce vždycky vydávať nejaké pozitívne stanoviska na ťažbu alebo na nejakú oplotenú zvernicu. Oni to nechcú vydávať, ale potrebujú mať nejaké dôkazy, nejaké materiály, že prečo by sa v tej lokalite nemalo ťažiť, prečo by tam nemal vzniknúť nejaký lom, ako v Kremnických vrchoch je veľký problém s bentonitovými lomami alebo perlit alebo pucoán. A každé tieto dáta tých vlastne vzácnych šeliem alebo zvierat európskeho významu môžu dopomôcť tomu, aby sa v tej lokalite neťažilo, aby sa tá lokalita neoplotila, alebo aby tam nevznikol nejaký ten lom. Viete, zvieratá potrebujú migrovať kvôli páreniu, kvôli potrave a kvôli ďalším dôvodom a stavať im do cesty nejaké 200 hektárové zvernice, tak to naozaj môže veľmi narušiť aj ten ich genofond a ďalšie veci.
Takže tu sú pár fotografií aj z toho genetického monitoringu. Vždycky sme sa potešili, je to také zvláštne, nás keď sa aj kamarádi pýtali, že čo vlastne chodíte do tých lesov robiť, s čím vám môžem pomôcť, tak vlastne poviem, že no ideme hľadať trus, medvedí trus alebo vlčí trus a až po nejakom dlhšom vysvetľovaní ten človek pochopí, kvôli čomu to bolo dôležité. Ja teda môžem povedať, že ten výsledok, čo z toho bolo, konkrétne z toho genetického monitoringu, pred pár mesiacmi vyšli výsledky, ono naozaj to zbieralo stovky, možno tisíce ľudí, tento genetický materiál. Jak to sledujete, tak asi viete, že Slovensko bolo rozdelené na nejaké dve skupiny. Jedna skupina, ktorá tvrdila, že medveďov je nejak primerane okolo 1000, tak ako ukázal aj posledný monitoring, myslím, že z roku 2012 alebo 2014. A iná skupina vám tvrdila, že medveďov je 3000 až 5000. A že minimálne 1000 medveďov, že by sa malo odstreliť. Hej? Boli aj také, niektoré dokonca politické kampane, hej? Boli vidieť, billboardy, že dám odstreliť 1000 medveďov a podobne. No a až ten genetický monitoring, čo je najpresnejšia metóda, lebo nemôžete odhadnúť populáciu medveďov vizuálne, hej? Že niekde videl medveďa a ďalší ho videl 10 km vedľa, tak sa započítajú za dva medvede, ale v skutočnosti to môže byť jeden medveď. Takže ukázal tento výskum a vyhodnocovala to Karlova univerzita v Čechách, vlastne nezaujatá strana, a ukázal, že tých medveďov je okolo nejakých 1100, tá populácia. Hej? A že sa nejako moc rapidne nezvýšila od toho posledného genetického monitoringu, čo samozrejme niektoré tie skupiny, kto tomu nechce veriť, a kto má stále záujem tie medvede loviť a strieľať z nejakých vedľajších svojich úmyslov, tak tejto štúdie nebude veriť a bude už vždy spochybňovať. Ale čomu teda môžeme veriť, keď nie najpresnejšej súčasnej metodike toho sčítania šeliem? Takže pohybujeme sa naozaj často všelijakým terénom, či už je to kosodrevina, nie je to ľahká aktivita. Ja sa vždycky smejem, keď nás niektoré tie skupiny na sociálnych sieťach spochybňujú alebo dokonca nazývajú, že sme za to vzali 8 miliónov eur a podobné nezmysly, tak musím povedať, že každý z našej skupiny správne s deťom aj správne s detem vlastne máme svoje vedľajšie práce, kedy sa venujeme veľa iným aktivitám a vlastne toto všetko robíme v nejakej našom voľnom čase z presvedčenia a vlastne zo záujmu pomôcť tej prírode a ukázať verejnosti, ako to v skutočnosti je. Takže tu navidíme napríklad tesarík alpský, hej, alebo salamandra škvrnitá. Každý takýto jeden nejaký obyvateľ toho lesa, keď sa nahromadí dostatok dôkazov, keď to zmonitorujete, naozaj ten vzácny biotop týchto vzácnych živočichov, tak môžu dopomôcť k tomu, aby ten ekosystém tam nebol zničený. Nám sa napríklad aj podarilo vďaka monitoringu v Kremnických vrchoch zastaviť výstavbu takej jednej zvernice velikánskej, kedy už štátna ochrana prírody vydala keby stanovisko, že to ničomu nevadí a po nejakom našom skoro ročnom monitoringu, kedy sa ukázalo, že v lokalite žije rys, že tadia migrujú vlci a že tam naozaj žije množstvo tých salamandier a ďalších vzácnych živočíchov, tak sa nám podarilo zmeniť toto stanovisko na negatívne a tá zvernica tam stáť nebude. Viete, ja si myslím, že nech si stavajú ľudia svoje oplotenia okolo domov, okolo zahradok, ale stavať zvieratám pletivá do lesov a na miesta, kde naozaj žijú najväčšie naše šelmy, najvzácnejšie, že je trošku nezmysel a že im to tam môže veľmi škodiť. Chcel by som ešte vyzvať možno ľudí, všetkých, pokiaľ nájdete v lese nejakú fotopascu, aby ste ju neničili, aby ste ju nekradli, lebo naozaj veľmi často sa nám to deje. My aj teda vieme, kto to robí, máme aj dôkazy, máme aj nafilmované, ja nechcem vždycky tú skupinu vždycky nazývať, ale bežný turista, bežný človek fotopasu nezničí, nevezme ju. Nám sa stáva kľudne, že 20 fotopasci nám zmizne ročne. My to nerobíme, fotopasce nekradneme a viete, tie fotopasce sú tam možno práve z toho dôvodu, aby ten les nebol zničený, aby tam nevznikol ďalší nejaký bentonitový lom a každou takou sabotážou v podstate uškodíme len prírode a danému ekosystému. Toto, čo vidíte na fotkách, tak to sú konkrétne Kremnické vrchy, kde je tá ťažba veľmi rozšírená, hlavne bentonitu. A tu sa bavíme o lomoch, ktoré vznikajú síce ako malé, ako niekoľko hektárové, ale postupne prichádzajú žiadosti na rozširovanie až na stovky hektárov. A čo my vieme, tak je to vlastne jeden z hlavných dôvodov, prečo vlastne tie Kremnické vrchy nie sú to HKO, pretože je tam veľký záujem, či už aj lovecký, ale aj hlavne takýto ťažiarský. Takže toto si myslím,
že nie je úplne v poriadku, naozaj tie miesta vypadajú, ako by tam padol veľký meteorit. A práve aj ten monitoring môže do budúcna pomôcť, aby tie povolenie na rozširovanie tých lomov nedostávali. Hej, samozrejme, že to potom znečisťuje aj podzemnú vodu, hlučnosť, prašnosť, až po absolútne zničenie toho ekosystému a biotopu vzácnych živočíchov. Takže poďme ďalej. Na tejto fotografii vidíte vlastne to miesto, ten kopec, kde mala byť tá zvernica vybudovaná a bolo to jedno z mála miest, kde môžu tie zvieratá migrovať medzi vlastne krmnickými vrchmi a štiavnickými vrchmi popod tú diaľnicu R1. Ja sa veľmi teším, že teda vďaka monitoringu sa nám to podarilo a tá zvernica tam nakoniec stáť nebude. Len tak pre zaujímavosť, na Slovensku, na celom Slovensku sú len 3 ekodukty. Miesta, kadiaľ zver vlastne môže nejak prechádzať cez nejaké diaľnice. To si myslím, že je zúfalo málo a že určite tých ekoduktov by do budúcna malo pribúdať. No a teraz sa dostávame k tomu takej tej veľkej téme a ja som si vedomý, že túto besedu bude sledovať aj veľa možno všetkých polovníkov alebo lesníkov. Ja nechcem hádzať všetkých do jedného vreca. A vlastne to naše nejaké nahlasovanie tých ilegálnych vnadísk má vlastne len prispieť k tomu, aby tí polovníci dodržovali svoje vlastné polovné zákony. Aby sa nekrmilo tým, čím sa nemá, v období, kedy sa nemá a iba na vlastne vnadískach, ktoré sú legálne a sú nahlásené, pretože aj nedávno to Národné lesnícke centrum vlastne vydalo mapu vnadísk a naozaj teda musím povedať, už hneď po chvíli sme vedeli, že absolútne to nesedí, pretože v lokalitách, kde nie je nahlásené ani jedno vnadísko, tak my vieme, že tam je tých vnadísk 26 napríklad, hej, a nemali by tam byť. Takže aj možno kvôli tomu robíme takéto nejaké informačné besedy, aby aj bežný človek, bežný turista sa naučil rozpoznávať, že čo v tom lese by malo byť, čo by tam nemalo byť a prečo vlastne to tým zvieratám škodí. Takže tu je pár fotografií, čo všetko my v lesoch nachádzame, od mandariniek, ananásov, banánov, až po hnilé pečivo, koláče. A to nie je nič výnimočné. Naozaj nám sa stane niekedy, že nájdeme za jeden deň 10 vnadísk, kde sú obrovské kopy, kde nie je dodržané ani množstvo, ani tá konkrétna nejaká potravina, surovina, ktorou by sa mohlo krmiť tie zvieratá. Zvlášť teraz v období afrického prasačieho moru je to veľmi dôležité, aby to krmivo bolo zapracované do zeme, aby ostatná zver mala nejaký sťažený prístup. A toto sú všetko veci, čo vidíte, ktoré keď vy nájdete, normálni bežní ľudia, tak môžete hlásiť. Môžete to hlásiť na okresný úrad, na štátnu ochranu, alebo na zelenú linku Ministerstva životného prostredia a dokonca až na envirokriminálnu políciu, pokiaľ nájdete nejakú mesitú návnadu, nejaký kadáver zvieraťa, kde je veľký predpoklad, že sa idú lákať pod posed nejaké šelmy, pretože na to meso asi pravdepodobne sa láka ten vlk, rys alebo medveď a všetkých týchto zvierat je v súčasnosti zakázané loviť. Ono je to také verejné tajomstvo, že ročne sa upytlačí okolo, hovorí sa, že až 200 medveďov a viac. Samozrejme desiatky vlkov a aj zo pár tých rysov, keďže už ich nie je až tak veľa. Takže každé takéto miesto treba hlásiť, ono to môže potom končiť pokutami 500 až 5000 eur. A naozaj ide o to, aby aj tí poctiví polovníci si dali rady s tými svojimi kolegami, tými nepoctivými, tí, ktorí nedodržiavajú ten polovný zákon. Taký ten typ bratislavských polovníkov, ktorí vlastne sa chodia na ten posed v podstate zabávať, chodia tam dohadovať biznis, kšefty, tak ako sa kedysi chodilo na golf, tak sa dneska chodí na všetaké luxusné polovačky a naozaj ten vzťah k tomu lesu a k tým zvieratám už sa vytráca. A konkrétne vieme, že v týchto lokalitách, ako sú Kremnické vrchy a Štiavnické vrchy, chodí práve možno tá bohatá smotánka a chodia si tam loviť v podstate všetko, čo sa pohne. A čím väčšie a čím lepšie gény toho zvieraťa, tak tým lepšia trofej. A je to všetko navnadené na nevhodný spôsob. Takže hnilé pečivo, ja tu posúvam tie fotografie ďalej, je toho množstvo. Toto, čo vidíte, tak to vlastne nie je nič výnimočné. Ja tých fotografií by som vám tu mohol ukázať stovky, možno tisíce, čo sme nahromadili len za pár rokov v skupine 8 ľudí. Hej? Takže keby sme si to začali hromadiť celého Slovenska, tak zistíme, že je to naozaj katastrofa. A
Je tam porušené naozaj niekoľko zákonov. To nie je, že by to vadilo nám, ale je tam porušené niekoľko zákonov od toho, že od hygieny, hej, hnilé pečivo, šírenie afrického moru, nevhodné obdobie, nevhodné množstvo a naozaj nachádzať v lese kuracie krídla, majonézy a ďalšie syry, tak to naozaj už nie je úplne v poriadku. Viete, aby som chcel vyzvať možno aj všetky také tie pekárne, bagetárne, potraviny, aj veľké obchodné reťazce, aby nevydávali tento svoj biologický odpad. Vie sa o tom, že sa to deje a asi budú sa musieť sprísniť kontroly, pretože oni sa toho chcú zbavovať, hej, zadarmo, nelikviduje sa to tak, ako by sa to malo. Všetky polovné združenia si to ku ním chodia brávať na tie vlečky po nociach a potom sypeme zvieratám do lesov odpad. Ja by som chcel, aby sme sa zamysleli, tie zvieratá tu existujú milióny rokov, bez toho, aby ich niekto krmil. Neviem, kde sa vzalo v človeku, že to polovníctvo existuje možno nejakých posledných 200 rokov v takejto podobe a človek si tak sebecky podľa mňa hlúpo myslí, že bez nás by tie zvieratá neprežili. Ja sa vždycky pýtam tých ľudí, že prečo krmíte zvieratá, keď potom vyplakávate, že sú premnožené. Hej, že diviakov je veľa, vysokej zveri je veľa, medveďov je veľa, ale keď sa prejdete po lese, tak je tam nekonečno tej potravy, hej, že naozaj to sú stovky kýl. Takže to mi nedáva zmysel krmiť niekoho, koho tvrdím, že ich je veľa, že sú premnožené. Prečo nenecháme na zimu, aby zredukovala tie slabšie jedince, tie slabšie gény, tak ako to odjak živa bolo? A niekedy mám pocit, že tí ľudia majú tendenciu udržiavať ten problém nažive, aby ho potom mohli riešiť práve tým odstrelom. Takže toto je otázka, prečo sa krmí v lete, keď nie je stav núdze, keď nie je pokrývka snehu a nie je minus 20 stupňov. Takže to je tak na zamyslenie. No, samozrejme, tam ten argument je, že po tie posedy to sypú okranári dokonca, hej, jak sa povie, topiaci sa aj tej slamky chytá. Ono nie je až tak ťažké si zohnať dôkazy, nainštalovať nejakú fotopascu a tam vidíme, kto to sype, tých dôkazov je naozaj samozrejme veľa a myslím si, že je všetkým jasné, kto to tam sype a z jakého dôvodu. Viete, ono ide o to, že nielen, že to zvyšuje populáciu tých zvierat, nielen, že to šíri všelijaké choroby, keď sa vám množstvo zvierat stretáva na jednom mieste, tak to nemôže viesť k ničomu dobrému, ale spôsobuje to aj synantropiu medveďov. A poďme už teda k tej téme tých medveďov. Synantropia je vlastne zvykanie si na ľudí, strata plachosti a v súčasnosti, alebo za posledné roky ani nebola tak otázka, že koľko na Slovensku je tých medveďov, aj keď ten genetický monitoring ukázal, že ich je okolo tých 1100, ale koľko je problémových tých medveďov. A my keď sa aj bavíme s našimi kamarátmi a dokonca aj už kolegami zo zásahového tímu, pretože my sme tiež vyškolení nejaký externý zásahový tím pre medveďa hnedého a snažíme sa týmto chalanom pomáhať, pretože je ich málo, tak oni vám povedia, že otázka je, koľko problémových medveďov alebo pokazených medveďov. A to sú práve medvede, ktoré si zvykli pod posedami na ľudský pach, na ľudské pečivo a spájajú si jednoducho toho človeka s jedlom. Na posede je ľudský pach. Ten človek tam príde autom, vysype to tam a ten medveď vlastne si mapuje to svoje územie, tú svoju pamäť podľa čuchu. A on si začne hovoriť, že človek je vlastne kamarát, že sa ho nemusí báť, úplne sa mu zmení správanie, on nebude vyhrabávať niekde bukvice alebo hľadať nejaké malé čučoriedky alebo lesné plody alebo nejaký hmyz, ale bude chodiť popod tie posedy. Čož už je vlastne dokázané telemetriou, že medveďovi sa dal obojok a ukázalo sa, že sa zobudí a pobehá si popod 10 posedov, kde sa naje a potom to učí aj svoje mláďatá a ono je to potom už vlastne veľmi blízko k tomu, aby ten medveď, keď sa nebojí človeka, tak aby navštívil tú dedinu. Kde je ďalší problém s nakladaním odpadov? A toto sú dva problémy, ktoré sa spojili dokopy, že naučili sme ako ľudia medvede na ľudskú potravu a plýtvame potravinami, nezabezpečujeme kontajnery v dedinách a tie medvede tam potom chodia. A asi všetci vieme, čo potom čaká takého medveďa, ktorý začne chodiť do dediny. Chápem, že nikto ho tam nechceme mať a väčšina z nich je teda usmrtených. Existuje aj taký citát, ktorý pochádza z Kanady alebo z Aliašky, kde tie skúsenosti s medveďmi sú dlhodobé, že vlastne krmený medveď rovná sa mŕtvý medveď. A ten medveď za to nemôže, že začne chodiť do tej dediny. Bol pokazený v tom lese. Takže mali by sme sa všetci zamyslieť, pokiaľ nechceme, aby tie medvede nám začali chodiť do dedín, aby nás naháňali ako pri Štefanikovej chate, kde ho ľudia naučili na bagety a hej, vyťahovali ho z kosodreviny tým, že ho krmili, aby si ho mohli odfotiť, tak to musíme prestať robiť. Tá synantropia vzniká práve týmto krmením, je to vedecký fakt, vie sa to,
ale nejak si krmenie v lesoch nechce nikto riešiť. Tuto na fotografii teda vidíte asi taký najhorší nález, ktorý sme našli, pochádza z jednej nemenovanej bagetárne pri Kremnických vrchoch, pri Žiari nad Hronom, a naozaj bola to plocha asi, ja neviem, 8x8 metrov, plná kuracích krídiel, majonéz, syrov a všetkého možného iného odpadu, ktorú sme teda samozrejme nahlásili. A skončilo to tam teda pokutami. Ide o to, aby si tí ľudia, ktorí to tam sypú, uvedomili, že ich vždy môže niekto skontrolovať a že to môže dopadnúť aj tou pokutou. Ono to v nadenie má veľmi blízko aj k pytliactvu, ale nedávno, pár týždňov dozadu, sme našli nález mŕtvej lane pod posedom. Samozrejme, nie je to žiadna náhoda, že by nejakí vlci dotiahli pozostatky lane, jej hlavu, končatiny, kožu a ďalšie časti tela právo pod posed, takže tam naozaj bolo veľké podozrenie z pytliactva a chcem vyzvať aj ľudí, vždy keď niečo takéto nájdete, tak nie je to v poriadku, nie je to pozitívne pre tie zvieratá, že nakrmíme tie naše šelmy chudákov, že nemajú čo jesť, ale je tam veľké podozrenie práve z pytliactva a v súčasnosti jednak už teda tá laň sa zistilo, že bola upytlačená, pretože nemala žiadnu plombu, nebola zaznamenaná v žiadnej polovnej knihe, už to bolo pytliactvo, ale my vieme teda, že na ďalší nebol sviatok a že by sa tam tú noc sedelo a na takéto návnady vnadíte naozaj tie naše úžasné šelmy. Takže takéto niečo by sa malo hlásiť. Trošku sme ostali smutní a ja to teda musím povedať, že nie vždycky je vôľa z nejakého okresného úradu riešiť takéto podnety a nálezy a myslím si, že majú povinnosť toto riešiť a nie riešenie sa odvolávať, že štátna ochrana vás odkáže na okresný úrad, tí vás odkážu niekde na políciu a naozaj sme sa tam snažili 2 dni niekoho dostať, kým až nakoniec veľmi ochotne prišla envirokriminálna polícia, za čo im veľmi ďakujem a že neberú túto tému na ľahkú váhu, pretože už v poslednej dobe sa začína veľmi ukazovať, či už je to na západnom Slovensku to pytliactvo medveďov, rysov, hej, že sa ponachádzali pri raziách, všelijakých chladničkách, ich pozostatky a kožušiny. Takže sami povedali, že to je asi len špička ľadovca, čo sa na Slovensku deje. A myslím si, že ľudia, komu záleží na ochrane prírody, na tej našej slovenskej divočine, tak by sme mali nahlasovať takéto minimálne podozrenia na pytliactvo, nech už to odborníci vyhodnotia, či naozaj tam takému niečomu dochádza. Takže, môžeme ísť ďalej. Aby ste nám to mohli pomôcť nahlasovať aj vy, turisti, občania, my sme vyvinuli aplikáciu na telefóny, ktorá sa volá Nekrm, môžete vidieť jej logo, a je zdarma, si ju môžete stiahnuť na vaše Androidy. A vlastne ona funguje veľmi jednoducho. Keď nájdete nejaký podozrivý nález v lese, môžete to odfotiť touto aplikáciou na foťák, ona vytlačí na tú fotografiu súradnice GPS-ka a odošlete nám to na náš e-mail. A my už sme takýchto podnetov riešili naozaj stovky a ja chápem, že bežný človek nemá čas sa venovať tomu dopodrobná, volať všetky tieto úrady a čakať tam nie že niekoľko hodín, ale my sme naozaj niekedy 2 dni sa tam snažili dostať k tej mŕtvej lani tých kompetentných. Takže my to za vás v podstate urobíme, pokiaľ nám to čas dovolí, tak na to miesto vyrazíme a s tými zložkami budeme o tom jednať čo ďalej. Takže takouto aplikáciou, myslím si, že keď sa to naučí niekoľko tisíc, možno 10 000 ľudí kontrolovať po celom Slovensku, a hlavne teraz, keď vyšla tá mapa tých legálnych vnadísk nahlásených, tak môžeme aj dohlasovať vlastne každé jedno nájdené, ktoré je ilegálne, ktoré tam vlastne nemá čo robiť. A je to v záujme našej divočiny, našich zvierat. Ono je to pekné, hej, že od malička sme učení, že o tie zvieratka sa teda starajú tým zakrmovaním, ale už podľa naozaj posledných vedeckých nejakých štúdií a podľa aj zdravého rozumu vieme, že to tým zvieratám viacej škodí, ako im to pomáha. Takže kto vidíte zmysel v takomto nejakom kontrolovaní, kľudne si tú aplikáciu stiahnite a skúsime naučiť tých nezodpovedných ľudí, aby do lesa nesýpali všelijaký ten bioodpad. My sme teda aj členovia, externí členovia zásahového tímu pre medveďa hnedého. Ja by som chcel formou tejto besedy pochváliť tých chlapov, či už je to Jaroslav Šťan alebo Michal Haring, pretože nemajú ľahkú prácu,
A občas musí byť ten medveď naozaj usmrtený, keď už je veľmi pokazený. Keď už sa mu snažia dávať niekoľko dní, týždňov a dokonca mesiacov šancu odplašiť ho či už hlukom alebo svetlom alebo aj tým teda medvedím sprejom. A keď už sa vám ten medveď aj tak vráti, keď už je ten stupeň synantropie taký vysoký, tak musí byť usmrtený. Takže nemajú to jednoduché, pretože tak či tak tá verejnosť im bude vždycky vyčítať, že jak je možné, že ochranár usmrtí medveďa. Ide o to, že vždycky je lepšie odstrániť to problémového jedinca z populácie, ako keby niekto si to chcel vzať a povie, že dám odstrániť tých 1000 medveďov náhodných, ktorí nikdy v živote v tej dedine neboli. Myslím si, že to sa už dneska vie, že to by žiadny problém nevyriešilo. Takže my veľmi podporujeme medvedí zásahový tým, klobúk dole, pred tým, čo tí chalani robia. A ja viem, koľko noci strávili v aute, a koľko hodín práce naozaj si to vyžaduje a od nás majú teda veľmi plnú podporu. Problém je aj teda tie nezabezpečené kontajnery a tým zase by som chcel vyzvať starostov. Pokiaľ nechcete, aby vám do dediny chodili medvede, tak myslím si, že nie je nič jednoduchšie ako požiadať o nejakú dotáciu, tie peniaze na to sú, jednoducho vymeniť tie deravé a hrdzavé kontajnery, odkiaľ to medvede vyťahujú či už zo spodu, alebo vedia si ich otvoriť, za funkčné kontajnery uzamykateľné a je odskúšané, že naozaj ten medveď sa tam potom nedostane. Ono je zvláštne, že aj pár rokov dozadu Ministerstvo životného prostredia tie financie na to vynaložilo, na tie obce, kde ten medveď, kde je ten výskyt medveďa hnedého. A po nedávnej razy sa zase ukázalo, že tie peniaze zmizli, boli použité na niečo, ale určite nie na kontajnery. Takže pokiaľ aj vy chcete mať nejaký ten turistický ruch, či už sú to lyžiarske strediska alebo detské tábory, tak aj vo vašom záujme si tie kontajnery zabezpečiť, aby na to nedopláceli tie medvede. Ono je problém aj to, že dneska sa plýtva potravinami oveľa viac, ako sa plýtvalo kedysi. Kedysi by sa kura nevyhodilo do koša, zbytky pice by sa takisto nevyhodili do košov. A ono tie hnedé kontajnery na to kompostovanie, je to dobrý nápad, ale v lokalitách, kde naozaj tie medvede sú a medveď má 2000 krát lepší čuch ako človek, tak pre ňu je to veľké lákadlo. Takže aj oni trošku môžu podľa mňa za to, že tie medvede, tie už pokazené, tie naučené spod tých posedov, sa začínajú sťahovať do tých obcí, kde teda to naozaj niekedy musí končiť tou eutanáziou. Tak, tu nám máme ešte nejaké fotografie z tých nočných zásahov, kedy sa naozaj tomu medveďovi dáva šanca naozaj, aby... Viete, on si potom spojí tú bolesť toho medvedieho spreju a povie si, že ten kontajner mu spôsobil bolesť a pokiaľ je rozumný a poučí sa, tak už by sa tam nemal vrátiť, ale samozrejme nevždycky sa to podarí. A toto je príklad už teda toho kontajneru, kedy v Jasenskej doline, kde teda bol v minulosti usmrtený ten medveď pokazený, bohužiaľ, tak starosta sa poučil, vymenil tie kontajnery a dnes problém s medveďmi nemajú. Toto sú teda príklady aj zabezpečeného včelstva. Ja sa vždycky smejem, keď navštívim nejaké veľké mesto, nejakú Bratislavu a tam vidím, ako sú všetky kontajnery zabezpečené, oplotené, ale nie je to kvôli medveďom. Hej, peniaze sa na to našli, ale je to kvôli tomu, aby vám sused náhodou zadarmo nesýpal do vašeho koša. Hej, ale v obciach, kde naozaj sa bavíme o životoch medveďov a možno teda aj ohrození nejakých tých obyvateľov, tak tam na to peniaze nie sú a minú sa vždycky na niečo iné. Takže je to otázka priorít. Ja by som teraz si dovolil pustiť jedno také krátke videjko a ako to možno vypadá, to plašenie medveďa a celkovo o tom zásahovom týme a ako taký rešpekt a poďakovanie ich práci. Tak poďme na to.
O našich aktivitách a celkovo o tom, čo sa v tých kremnických vrchoch deje, tak sme natočili aj taký dokumentík, taký filmík, približne 50-minútový a volá sa Oko medveďa. Takže pokiaľ vám dáva zmysel to, čo tu hovorím, pokiaľ s tým súznete, takže kľudne si ho môžete na YouTube nájsť. Ešte raz opakujem, Oko medveďa je voľne k zliadnutiu a budem radi, ak sa na to pozriete a vytvoríte si názor, možno svoj vlastný. A jak sa vám naozaj páči to, čo robíme, tak môžete nám dojsť pomoc aj ako dobrovoľníci. Keď sa nám ozvete na našich facebookových stránkach Práve s deťom, napíšete nám, alebo si pozriete na našich webovkách, ktoré uvidíte niekde pod videom, tak sa môžete prihlásiť na turnus a pomôžete nám s odhalovaním takýchto ilegálnych aktivít, s kontrolovaním všelijakých aj tých nevhodných krmovísk, alebo aj tých zle zabezpečených kontajnerov. A ono vlastne všetko dokopy sa to dá potom hlásiť a pomáha to aj tomu medvedemu zásahovému týmu, aby nemali až tak veľa práce oni, aby sme vlastne predchádzali tej synantropii medveďov. Takže máme takú základničku v jednej dedinke, kde teda sa iba v podstate vyspíme a inak celé dni trávime v teréne. Môžete nám prísť na týždeň, pomôžete nám s rozmiestňovaním fotopasci, so zberaním dát, s výmenou batérií a naozaj s ďalšími našimi aktivitami. Čistíme lesy, odstraňujeme napríklad aj staré oplotené nejaké zvernice hrdzavé, ktoré už sú popadané a pôvodní majitelia si ich neodstránili. Takže my si uvedomujeme, aké je to naozaj v tom lese nebezpečné a kvôli tým zvieratám ich odtiaľ odstraňujeme z lesov. Takže naučíte sa pracovať s fotopascami. Ono už nám to nedá chodiť po tom lese a samozrejme, keď nájdeme odpadky, nejaké konzervy, sklo, tak to tam nemôžeme nechať. A myslím si, že každý človek, čo má niečo v hlave a má nejaký ten vzťah k tej prírode, tak nie len, že to tam nedokáže odhodiť, ale že to aj zdvihne a vezme to aj po niekom inom. Takže toto je pár nejakých fotografií z tých našich akcií v lese. A naozaj to robíme z čisto presvedčenia. A my toto vyučujeme v podstate aj na tých školách, na tých našich besedách, že láska ku zvieratám to nie je nejaké väznenie vzácneho papagája v klietke, alebo že niekto má doma hada, niekto má doma opicu, alebo že nosím čivavu v kabelke. Ale láska ku zvieratám je podľa mňa nejaké nezištné vyčistenie či už rieky, alebo lesa, alebo jednoducho niečoho, čo by im mohlo stať v tej ceste. Kde by sa mohli zraniť, zamotať, zachytiť parožím a tak ďalej. Poďme teda, už sa blížime záveru, na tých vlastne najcenejších, na tých, kvôli komu to robíme, a to sú tie divoké bytosti, ktoré my si veľmi vážime, či už sú to kapitálne jelene, alebo sú to také tie naše šelmy našich lesov, či to medveď hnedý, vlk dravý, rys ostrovít, alebo mačka divá. Viete, tie počty už naozaj nie sú vysoké. Hej, hovoríme o nejakých posledných 400 vlkoch, nejakých možno 250 rysoch. Populácia medveďa sa teda odhadla okolo 1100. A ja sa vždycky smejem, alebo až taký smiech cez slzy, keď niekto sa ma snaží presvedčiť, že máme na Slovensku veľa vlkov, že sú premnožené. Keď 5 miliónový človek, hej, 5 miliónov obyvateľov na Slovensku ukazuje na posledných 400 jedincov, že sa premnožili. Tak to si myslím, že je naozaj až vtipné. To je ako keby nejaké kobylky alebo mravci sa snažili presviečať veľryby, že sú premnožené v oceáne. A mali by sme si uvedomiť, že tu nežijeme sami na tomto svete a že v tomto storočí už nie je riešenie, že vyhubíme všetky šelmy, ako to spravili napríklad v Nemecku alebo v Rakúsku, kde neexistuje žiadna divočina. V susednej Českej republike, kde posledných pár, možno 10-20 vlkov sa hovorí a kde sa objaví jeden medveď v televíznych novinách a celá Česká republika sa ho bojí. To nie je riešenie jednoducho vyhubiť tieto šelmy a povedať si, že už môžeme bezpečne chodiť na hríby. Dneska pri všetkých tých vedomostiach, kedy vieme význam tých predátorov, hej, či sú to vlci ako doktori ekosystému, hej, ktorí lovia slabých a chorých, a tak, jak by sa loviť malo. Nie, že lovia najsilnejších kapitálnych len preto, aby si ich mohli zavesiť niekde na stenu, hej, v jaskyni ako trofej, alebo dať si kožušinu na zem, a naozaj lovia tých slabých, čo nedokážu utiecť, tak v tomto storočí už by sa tá demonizácia šeliem mala skončiť. Naozaj od malička sú demonizovaní. Hej, spomeňme si na červenú čiapočku, ako jej vlk zjedol babku a tak ďalej. Takže v tomto vlastne vyrastajú tie deti, v tomto ich učíme. A potom ľudia, ktorí v živote nestretli vlka ani medveďa, tak sa ich boja a dokonca ich až nenávidia. Takže toto myslím si, že by sa malo postupne zmeniť.
Takže ku každému z týchto zvierat, čo si tu ukazujeme, to je na samostatnú besedu. Samozrejme, medvede, ich úloha ako čističov lesa, kedy požierajú zdochliny, aby sa nešírili všelijaké choroby a hniloby a jednoducho sú to takí čističi lesa, tak majú svoje miesto v našej divočine. A ja sa snažím v ľuďoch, vo vás, zobudiť nejakú tú hrdosť na tú slovenskú divočinu. Hej? Na to, že to tu ešte máme. Sme naozaj srdce európskej divočiny a my keď ukazujeme tieto fotografie alebo videá z tých fotopascí všade vo svete, dokonca na IRF, čo je International Ranger Federation, stretnutie stráže prírody z celého sveta, tak všetci sú fascinovaní a obdivujú tie naše šelmy. Tak, jak my sa dívame možno na tigrov a jaguárov, tak oni sa dívajú na našich vlkov a myslím si, že by bola škoda, keby sme im tu nenechali tie posledné kúsky divočiny a nenaučili sa tu s nimi žiť. Hej, takisto mačka divá, ako tu máme, a rys ostrovit. A ešte k tým vlkom by som chcel povedať, to, že ročne, ja viem, že sem tam nejakú tú ovečku ulovia, zjedia ju. Myslím si, že na Slovensku máme približne okolo 400 tisíc oviec. To, že pár stoviek ovcí je takto zjedené tými vlkmi, z toho väčšina je aj tak preplatená štátom, tým bačom, tak nie je žiadna katastrofa a určite to nemôže za nejakú zlú situáciu s ovčiarstvom. To je skôr za to, že už ľudia nekupujú možno domáce výrobky, ale kupujú sa niekde z Polska. Tam vidím ten hlavný problém a nie, že vlci občas napadnú nezabezpečené ovce. Keď som bača alebo pastier v lokalite, kde mám ovce, kde žijú vlci, tak myslím si, že tí ovčiarskí psi by mali byť samozrejmosť, takisto nejaký ohradník a nemôžem potom vyplakávať, že mi nejaká tá ovečka zmizla. Ja samozrejme viem, že to nemáte jednoduché túto situáciu, ale myslím si, že by sme to mohli tým vlkom odpustiť. Že to, čo všetko pre nás robia v tom ekosystéme, že redukujú, hej, aj ten mor ošípaných, čo je dokázané, že v lokalitách s dlhodobým výskytom vlka je minimum nejakého moru ošípaných alebo tých diviakov, tak to za to stojí, že ich tu v tých lesoch máme. A ono je ďalší taký jeden fakt. Ešte donedávna boli povolené regulácia vlkov, kedy bolo povolené približne 50 vlkov odstreliť. Častokrát sa stávalo, že bol odstranený z tej svorky možno nejaký alfa samec alebo nejaký dôležitý článok a práve potom tí mladí, neskúsení vlci sú nútení napadať tie ovce, takže zase si človek ako vo veľa prípadoch za to môže sám. Takže nepytlačiť vlkov, neloviť ich a zabezpečovať si tie ovce. Myslím si, že to by mohlo byť riešenie. Takže ešte pár nejakých fotografií úžasnej našej divočiny. A ja by som si dovolil ukončiť túto besedu jedným takým nádherným videom o kremnických vrchoch, o jej biodiverzite, pretože tú biodiverzitu sa vie, že má na to, aby to bolo minimálne HKO, ten chránený stupeň, aspoň dvojka. A že si zaslúži tú našu pozornosť, zaslúži si ochranu. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. A samozrejme, ja som si vedomý, že nie všetci súhlasíte so všetkým, čo som tu povedal. Kľudne môžeme vyvolať nejakú diskusiu, môžete položiť nejaké otázky, či už na YouTube alebo na Facebooku. Ja aj s nejakými mojimi kolegami vám budeme k dispozícii, budeme sa vám snažiť odpovedať. A vlastne všetko, čo som tu dnes povedal, bolo z našich vlastných skúseností, z dlhoročných nejakých pozorovaní súvislosti v lese. Takže na základe toho si dovolím hodnotiť tieto veci. Takže môžeme podiskutovať, pýtajte sa, budem rád. A možno dovidenia u nejakej ďalšej besedy z našich projektov, či už na Kostarike alebo na Sumatre. Ja sa teda lúčim a užite si toto posledné videjko. Pekný večer vám želám a dovidenia. Thank you.
Tomášovi Šmátralovi veľmi pekne ďakujeme za jeho krásnu prednášku, plnú veľmi zaujímavých informácií. Organizácii Práva s deťom držíme palce v jej záslužnej činnosti. A nech sa páči, pýtajte sa Tomáša a priateľov z organizácie Práva s deťom formou komentárov pod YouTube videom. Budeme radi, keď bude diskusia čo najplodnejšia. A tešíme sa na vás pri ďalšej spolupráci s organizáciou Práve s deťom. Dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.